Ukrajina je štát vo východnej Európe, hraničiaci so Slovenskom, Maďarskom, Poľskom, Moldavskom, Rumunskom, Ruskou federáciou a Bieloruskom. Presný názov Ukrajiny znamená zem, ktorá leží na kraji. Leží na juhovýchodnom pohraničí Európy a prahu Ázie, na okrajoch štátov Stredomoria a na križovatke dôležitých hraničných ciest medzi lesom a stepou. Najväčšou riekou pretekajúcou na území Ukrajiny je Dnieper. Pramení v Rusku, preteká cez Bielorusko, tvorí aj spoločnú hranicu s Ukrajinou a napokon na Ukrajine ústí do Čierneho mora. Toto mesto je kultúrno-ekonomické a zároveň najväčšie mesto v západnej Ukrajine. Leží pri hraniciach s Poľskom. Do roku 1939 patrilo do Poľska. Historické centrum mesta patrí do svetového dedičstva UNESCO. Mesto bolo založené v roku 1250 kniežaťom Danielom Haličským. Úloha číslo 1. V tomto meste sa nachádza pomník poľského spisovateľa. Napíšte meno spisovateľa a názov tohto mesta. Je to hlavné a najväčšie mesto Ukrajiny. Mesto leží na rieke Dnieper v severnej časti krajiny. Je to dopravná križovatka a centrum elektrotechnického priemyslu. Patrí k najstarobilejším európskym mestám. Archeologické nálezy posúvajú jeho začiatky na prelom 5. a 6. storočia. Od roku 1991 je hlavným mestom nezávislej Ukrajiny. Kostru mestského dopravného systému tvorí metro. Úloha číslo 2 a 3. Kde sa nachádza toto námestie? Napíšte názov mesta a námestia. Je to mesto na severovýchode Ukrajiny. Je druhým najväčším mestom na Ukrajine. Nachádza sa pri hranici s Ruskou federáciou. Toto opevnené mesto bolo založené ukrajinskými kozákmi v roku 1656, malo chrániť južné hranice Ruskej ríše. Úloha číslo 4 a 5. Napíšte názov tohto mesta. Ako sa nazýva námestie v tomto meste? Je to priemyselné mesto na východnej Ukrajine. Leží na rieke Kalmius asi 50 km západne od hraníc s Ruskom, 100 km severne od Azovského mora. Je jedným z najväčších ťažobných a priemyselných centier Ukrajiny. Aj po ekonomickej kríze v 90. rokoch 20. storočia je tu 17 uholných baní, 5 veľkých zvievárenských komplexov, desiatky strojárenských a potravinárskych závodov. Úloha číslo 6 a 7. Na koľko rajónov je rozdelené toto mesto? Pomenujte budovu na obrázku. Je tretím najväčším mestom na Ukrajine. Je najväčším prístavom Ukrajiny a najväčším mestom na pobreží Čierneho mora. 8. mája 1965 bol mestu udelený titul Hrdinské mesto. Podľa jednej hypotézy bolo mesto založené koncom 14. storočia veľkým litovským kniežaťom Vytautom. Úloha číslo 8. Napíšte názov mesta a zálivu, na ktorého brehu leží toto mesto. Toto mesto je na západnej Ukrajine na rieke Úh pri hraniciach so Slovenskom. Je centrom Zakarpatskej oblasti. Má rozvinutý priemysel, zastúpený je najmä drevospracujúci, nábytkársky, strojársky, chemický a potravinársky. Mesto je takisto významnou dopravnou križovatkou ciest od Mukačeva, Čopu, Košíc a Užoku. Najstaršie nálezy svedčiace o osídlení v mieste dnešného mesta sú staršie ako 100 000 rokov. Úloha číslo 9 a 10. Napíšte názov slovenskej rieky, ktorá preteká týmto mestom. Pomenujte budovu na obrázku.